Ďalší zo série pracovných výjazdov Prešovskej župy sa uskutočnil 26. júna v okrese Levoča. Prezentované boli investície v tomto regióne kraja v roku 2019. Na modernizáciu štyroch stredných škôl pôjde 1,2 milióna eur. V okrese Levoča spravuje PSK 130 km ciest a do cestnej infraštruktúry je určených takmer milión eur. Do ciest chceme investovať v tomto roku vyše 900 tisíc eur, z toho väčšia polovi sa pôjde do samotných realizácií oprav a údržby týchto ciest a zvyšok peňazí pôjde do nákupu nových strojných technológií na to, aby naozaj tieto cesty, či už v lete alebo v zime, mohli byť kvalitne a dobre udržiavané. Cesty ľudia potrebujú, čiže toto aj na dnešnej diskusii sa najviac času venovalo týmto otázkam. Okres Levoča spadol do regiónu menej rozvinutého, ale z toho plynú aj určité výhody, čo sa týka financovania jednotlivých projektov, aj preto výrobné podniky začínajú aj to duálne vzdelávanie, majú záujem sa v samotnom okrese a v meste Levoča etablovať. Veľké očakávania sú v oblasti cestovného ruchu a predovšetkým pútnického turizmu a cykloturizmu. Za 5 rokov sa zvýšil počet ubytovaných na návštevníkov o 70%. V okrese je 380 kilometrov značených cyklotrás. Je to najväčšie putnické miesto Marianská hora v Levoči. Púti alebo tých aktivít duchovného charakteru tu je veľmi veľa. A koniec koncov Levoča bola zakomponovaná aj do vlajkového projektu Svetomariánska púť svetlo z východu. Tí turisti sem chodia. Ja si myslím, že každá samospráva, každý činovník by mal nejako tomu prispieť, urobiť nejakú zaujímavosť. Je to potenciál, kde ten okres Levoča naozaj môžete zdroje získať. Tak ako v iných mestách, aj v Levoči bol počas výjazdu k dispozícii kontaktný bod, fórum, ktoré vytvorilo priestor na konzultácie k dotáciám z prostriedkov Prešovského samosprávneho kraja a Európskej únie.